Má zmysel, nemá zmysel, má zmysel. Voda, keď kvapká, aj do skaly dieru vykvapká. Len musí vytrvalo kvapkať. A na to isté miesto, presne tak. A niekedy aj opakovanie matka múdrosti, že keď v tomto obraze pokračujeme v tejto alegórii, tak áno, aj o tom istom niekedy aj dvakrát pre lepšiu pamäť času a miesta. Má zmysel. Všetko má zmysel. Malo zmysel, že som dneska utekal do Žiliny, tam som niečo povedal, potom som sa vrátil sem. Niekto povie márnosť nad márnosť. Nie je to márnosť. To sa niekde tam skladá a najkrajšie stavby sú z malých tehál postavené. Že nejakou drobnou, malou prácičkou, vytrvalou, vyskladáte ten svoj domček, ktorý si myslíte, že bude pekný. A keď ho budete skladať poctivo, tak. Čiže má to zmysel. I keď už tam, a ja bol na vážkach, že či idem alebo neidem, a ešte pán predsedajúci tak naznačoval, že nemusím. Áno, nič také zásadné by sa nestalo, keby som nevystúpil, ale pre ten zmysel toho, že čo robíme, a robíme to, čo ľudia od nás očakávajú, že nečítame tu telefónne zoznamy, som rád, že to tu zaznelo, snažíme sa, i keď sa to už niekedy môže niekomu zdať recyklované, rozprávať o tom, čo nám predkladáte z rôznych uhlov pohľadu. Snažíme sa argumentovať, čo je dosť taká, by som povedal, že dosť výnimočná vec na Slovensku, tak neočakávaná. Snažíme sa argumentovať niektorí odborne, čo tiež sa teda javí ako chyba v systéme. Čiže ja viem, že to môže unavovať, ale o tom je parlamentom, že je to tu možné. Takže čo je zmysel môjho dnešného ešte vystúpenia v tomto, že aj taký, by som povedal, aktuálny vnem, je to už taký trošku freestyle teraz v tomto čase, však to už sa nie je čo čudovať, takže v určitom kontexte toho, že čo nám tu predkladáte a v akej kvalite nám to tu predkladáte, tak to mi dokresľuje to, čo som si teraz prečítal, že Robert Fico nadával nejakému študentovi, že má pubertálne výražky. Ma fascinuje, ale v úvodzovkách ma fascinuje, že tá nízkosť, tá tuposť. Čo to vlastne je? Že keď si predstavím mladého človeka, ktorý sa ešte len ide vstúpiť možno, a viete, že ľudia vedia byť citliví, ja sám seba si viem predstaviť v nejakom veku, kde by mi niekto povedal, že a mal som pubertálne výrážky a teraz, že by sa do mňa naviezol nejaký premiér, hrozné, akože ja neviem, čo si ten človek o sebe myslí, že kam až ideme padnúť, že premiérovi tejto krajiny stál za to nejaký študent, ktorý sa ozval a išiel po ňom tak nízko, že má nejaké pubertálne výražky. Ja normálne mne to nedopína. Ja neviem, či je preto, že je po polnoci, alebo preto, že som nedopínavý, ja som sa nikdy teda za múdreho nehral, ale toto mi už nedopína. To mi príde tak hnusné, tak perfidné, tak nízke. A ešte viete, koho bránil? Burdu. Viete, kto je Burda? Burda je ten, čo požieral v McDonalde hamburgery. Poznáte ten prípad pani Melicherčikovej? Osoby zo študentského oddelenia Univerzity Komenského, ktorá upozornila na to, že sa podvádza pri prijímacích pohovor na právnickej fakulte a vyhodili to chúďa? Vyhodili ju, normálne ju vyhodili. Viete, kde robila? V McDonalde. Viete, čo sa stalo? Martvoň, bývalý poslanec za Smer a tento Burda, to je tu legenda, už pomaly, to je benchmark právnického, neviem, čo to tu vlastne je, tak sa chodili, prepáčte mi, chodili žrať hamburgery do Lamača, nechali sa tou pani Melicherčikovou obsluhovať. Objednali si a naschvál si objednali také niečo, čo bolo treba čakať a ona to nosila. A ešte hovorili, bolo ti to treba. Toto je Burda. Burda sem, Burda tam. Ja žasnem, už som to toľkokrát počul, lebo Burda povedal hento. A kto to je? Burda chodil požierať hamburgery tak, aby ponížil, pokoril hnusným spôsobom ženu. Najhnusnejším, aký vôbec muž sa môže znížiť. Toto robil ten náš Burda, toho, ktorého nám tu citujete, toho, pre koho premiérovi stálo za to, že urážal nejakého mladého právnika. Ste už naozaj tu všetci rozum potratili? Kvôli čomu? Kvôli komu? Preboha, veď sa starajte o peniaze. Za chvíľku nebudete mať na výplaty. Policajti tu budú pobehovať bez výplat. Dôchodcovia tu budú bez výplat. A vyriešite nejakého študenta, ktorý sa ozval, červený koberec pred neho, že sa ozval. To, že taký človek stal dekanom, to je vizitka toho, kde sme a čo sme. Ako sa nejaký Burda mohol stať dekanom právnickej fakulty po tom, čo robil? Ako?
A teraz ho vidíte citovať, už nebláznime. Fakt, ja už normálne mi nedopína. A ja vám poviem, čo si ja s týmto spôsobím po polnoci. My máme nájomnú zmluvu s univerzitou. Už ma terorizovali a budú ma terorizovať. Mne to je v tomto jedno. Ja to nebudem stať a byť ticho len preto, že mi môžu poškodiť nejakých záujmov, nejaké nájomné zmluvy. Je mi to jedno. Nemôžem sa na to pozerať. Že vy ste si našli nejakého burdu. Burda je človek, ktorý s Martvoňom, tým Martvoňom, ktorý vás chodil fotiť, vás smerákov, kolegov chodil fotiť po garážach a udával novinárom. Však to ste vy za partia. Toto ste vy za partia. Toho ste tu mali. Potom od vás odišiel, kydal na vás jak tento. A ten chodil s burdom do Lamača jesť hamburgery k pani Melicherčíkovej. A vy ho budete citovať, že Burda povedal? Alebo Burda sa vyjadril? Burda sa vyjadril. A to je pre nás čo meritorné, pre vás sa nejaký Burda vyjadril. To je hanba. Není väčšej hanby, jak ten človek, že je dekanom právnickej fakulty. Ten nemal byť, údržbárom nemal byť na právnickej fakulte, nie dekanom. Ja môžem rozprávať, čo ja chcem, ja som poslanec. Jakže to má kompetenčným? Však to je to, čo nám tu predkladáte, zákony v akej kvalite. To, čo som vám hovoril, ako môžete doplniť tamto obranné. Ja vám to poviem a tým skončím. Jak to tam môžete teraz, keď budú chcieť náhradné súčiastky pre F-16, niekto si bude chcieť doviesť dovoznú licenciu. Tak viete čo? Prísne podľa toho prijatého zákona ste to predložili, tú licenciu nedostane. Ale nemusí F-16 súčiastky, ale ja nediskutujem, ja rozprávam v rozprave. Pán kolega. Poprosím, nevyrušujte sa. Áno, vidím. Kto to tu rídzi, tak nech sa páči. To je kvalita, viete, ja ten úvod som spravil taký obšírnejší, kvôli tomu, že som sa chcel dopratovať k jadru pudla a jadro pudla je v tom, že čo nám tu predkladáte. Predkladáte nám tu retroaktívne zákony, protiústavné zákony, sociálne dávky viažete na komerčné produkty konkrétnej firmy. Predkladáte nám tu zákon, ktorý hovorí, že keď nejaká firma bude chcieť dovoznú licenciu na náhradné súčiastky pre F-16, tak podľa tohto zákona im ju nemôžete dať. Rozumiete, že vy to máte tak formulované? Však to prerobte, tam doplňte, tam musíte dať adjektívum, že je to v rozpore s tými obrannými národnoštátnymi záujmami. Vy to tam nemáte, že v rozpore, vy to tam máte, že je v rozpore, že požadované obranné národno-bezpečnostné záujmy. Ja vám to už jednoduchšie mám vysvetliť, neviem to už jednoduchšie vysvetliť, je to problém. To som chcel tým povedať. Ale asi to tak má byť, keď máte tu naozaj pre vás a pre nás tu by to malo byť, že teda keď sa nejaký Burda vyjadril, tak my máme teda akože OK, teda je to v poriadku. Ten Burda, skončím s tým, čím som začal. Viete, ak je to nízke? Není to nízke? Není to nízke? Dať sa odviesť z Ukačky, viete, kde sedí na šavku, dať sa odviesť na druhé koniec mesta do Lamača, objednať si pri pulte nejaké hamburgy, nechať si ich doniesť na stôl a povedať ešte tej pani, bolo ti to treba? Fuj, hanbil by som sa. Hanbil by som sa, že by som sa pod zem prepadol. Že by som len s tým človekom vôbec ruku reč stratil. Nie, že by som ním bol. A nám ho idete tu predkladať ako človeka a Robert Fico naskočí na tú istú lajnu a ide sa voziť po nejakom študentovi za to, že si dovolil sa vyjadriť? Fuj. Pardon.